žena. Už si zo párkrát siahol na dno svojich síl a nemuselo to dopadnúť dobre. Juraj Šoko Tabaček si preto v tomto najviac pracovne vyťaženom období povedal dosť a jednoducho začal oddychovať. Táto kapela, no čo sa spýtam, asi spievajú po česky, žáner, že by som nejaký spýval. Celkom ma potešilo, keď som Šoka opäť našla pri nakrúcaní obľúbenej relácie Inkognito. Veru, dlhšie som ho tu totiž nevidela. No, v zásade je pravda, že asi možno pred tými Vianocami som natočil nejaké dve inkognita a medzi tým nič, takže až teraz. Ale celkovo som mal tak akoby takú slušnú pauzu. Poučený z minulosti, múdrejší Šoko po takejto dlhšej pauze aj logicky túžil. Chcel som, áno. Tam išlo o to, aby bol nejaký priestor na decka, aby som tak, lebo väčšinou ten december a tieto obdobia sú akože šialené. A už som si párkrát vyskúšal, že to bolo presne to obdobie, kedy som si siahol na dno, akože silovo. Že ma to naozaj vyčerpalo, tak som si povedal, že to chcem tak trošku zvolniť. A čo robí Šoko, keď oddychuje? No, uteká na svoju chalupu. Som s deťmi, robím čokoľvek, no napríklad, že chytím knihu do ruky, čo aj dnes som dostal knihu, takže sa teším. Takže je to také, že človek má akoby priestor mentálne sa zresetovať, lebo potom ide už len do mínusu a myslím si, že ani tí ľudia, s ktorými potom robím, si to už akoby úplne nezaslúžia, aby som tam bol niekde podráždený alebo niečo. Šoko sa zároveň teší zo svojich dvoch krásnych detí. Adelka má 5 a Kubo 9 rokov. Sú športovo zdatné a milujú zimu aj leto. Teraz napríklad cez Vianoce boli na Ukrajine s Klaudiou, kedy vlastne plávali s delfínmi, čo je celkom také zaujímavé, v Odese sa takéto niečo deje. Erika Barko.